Týmto dňom letecký útvar ministerstva vnútra prechádza na úplne novú techniku, nielen typom, nielen značkou, nielen výrobou, odkiaľ vlastne vrtuľník prišiel, ale vlastne aj novou štruktúrou, ktorá bude zodpovedať aktuálnym, najmodernejším požiadavkám, ktoré od nás žiadajú v podstate nové trendy, ktoré či už v záchrane alebo v pátraní na svete boli nastavené. V posledných rokoch výrazne nám absentovali vrtuľníky, ktoré by mohli plniť tú úlohu stredných vrtuľníkov, záchranárskych vrtuľníkov a hlavne pátracích vrtuľníkov. A preto som veľmi rád, že dnes môžeme privítať v našej letke prvý z kusov vrtuľníkov, ktorý je určený práve na túto multifunkčnú prácu, vrtuľník BL-429, ktorý je momentálne najmodernejší v rámci svojej kategórie a ktorý plní obrovské množstvo úloh pre všetky zložky, ktoré ministerstvo vnútra v sebe má, ale nielen políciu, ale aj pre hasičský záchranný zbor, horskú záchrannú službu, kde bude veľmi dôležitý, ale aj pre špátranie po hľadaných, ale aj nezvestných osobách. Vrtuľník má pre nás dve veľmi dôležité výhody. Prvou z nich je jeho obrovská multifunkčnosť, to znamená, jednak jeho letové schopnosti a flexibilita prispôsobiť sa nášmu veľmi členitému terénu, či už v našich horských oblastiach, alebo na našej hranici s Ukrajinou, ale aj najmodernejšie vybavenie, či už sledovacie, monitorovacie, záchranárske, to sú všetko veci, ktoré nám doteraz veľmi chýbali, takže to je ten prvý hlavný dôvod. A druhý dôvod je samozrejme ekonomický, ako vždy. Tento vrtuľník má niekoľko násobne nižšie prevádzkové náklady na hodinu letu a preto vlastne bude možnosť ho aj o mnoho intenzívnejšie využívať a keď mu pribudne ešte ďalší braček, do konca roka bude letka samozrejme flexibilnejšia.